treba sa, alebo je veľmi liečivé sa nasmerovať na zdroje dobra, zdroje svetla, na samotný zdroj všetkého živého. Skadiaľ prichádza to najväčšie dobro, tie najväčšie zázraky. Skadiaľ prichádza prebudenie. Voda očisťuje, voda je liečivá, voda znamená city, takže tu sa budú diať veci v oblasti citov. Ak tam ešte nie je niečo nevyriešené, nevyliečené, tak sa to tam prejaví problémami samozrejme, tak sa prejavujú nevyliečené veci. A tie problémy môžu buchnúť kdekoľvek, aj do financií, aj do bývania, do zdravia alebo do vzťahov. Opäť tá trpezlivosť je tu prizvukovaná a je potrebné niekam zakotviť. Ak niekto prestupuje raz tak, raz je v temnote, raz je v dobrom, nie si je istý, tak je potrebné sa rozhodnúť, či teda chcem ísť do tej temnoty alebo do svetla. No a ešte tu máme číslo 6 na mesiac september. Treba si uvedomiť svoju silu, silu myslenia, silu celkovo, silu nášho totémového zvieraťa. Ak máte nejaké sny o svojich ochrancoch, tak viete, že táto sila je vo vás. Takúto veľkú silu máte na zvládnutie čohokoľvek. Každý má silu zvládnuť všetko to, čo sem prišiel zvládnuť. Samozrejme, ak by chcel nejako túto silu nasmerovať do negativity, tam to prinesie veľké problémy a hlavne jemu a jeho okoliu. Tu vypláva niečo z minulosti, niečo nedoriešené. Takže vidíte, že aj keď ten mesiac september nie je respektíve nie je karmický, nachádzame sa stále v karmickom roku a aj pre vás platí, že sa tam niečo karmické, nevyriešené prejaví, opäť teda problémami. Sila je tu potvrdená, silu si treba uvedomiť aj pre budúcnosť, vedieť, že teda všetko máte možnosť a všetko je vo vašich silách zvládnuť. Môžete dokázať všetko to, čo ste sem dokázať prišli. Treba brať veci s ľahkosťou, s hravosťou. Pozrieť sa na svoje vnútorné dieťa, či náhodou neplače, či nie je opustené samé. Cez teda meditáciu s vnútorným dieťaťom, ktorú máte aj na mojom YouTube kanáli Vyššia dimenzia v zozname videí tematické rozprávanie, ktorý je aj na prvej domovskej stránke kanála. Respektíve je to teda meditácia s vnútorným dieťaťom. Môžete si teda pozrieť aj s anielom strážnym meditáciu, ktorá tiež je veľmi účinná a liečivá. Sú to však len
námety alebo vzory meditácií, ktoré si môžete prispôsobiť podľa svojich potrieb. Je to vlastne určené na to, aby sa každý naučil meditovať, aby každý sa mohol spojiť s tým svojím vnútrom. No a je tu pre vás pripravená stabilita. Stabilita, keď prejdete tým, čo sa tam na vás chystá. Môžete sa k tej stabilite dopracovať. Avšak najskôr tá stabilita bude narušená, keďže sa tam blíži nejaká karmická záležitosť, ktorá ešte nie je vyriešená. Opäť vám teda želám všetkým všetko dobré. Držím vám palce. Ak chcete zmeniť život sebe, pomôcť svojim blízkym, priateľom aj ohľadom odstránenia karmy alebo anielského čistenia, prípadne liečenie alebo aj ďalšie služby, ktoré sú uvedené v informáciách môjho YouTube kanála alebo aj na mojej webovej stránke, ktorú nájdete vo vyhľadávači pod názvom Vyššia dimenzia. Môžete ma teda kontaktovať najlepšie priamo na môj e-mail agata.jakobova@gmail.com bez diakritiky alebo cez iné kontakty uvedené v popise každého verejného videa a tiež v informáciách môjho YouTube kanála Vyššia dimenzia. Takisto aj na Facebooku sú informácie a facebooková stránka sa tiež volá Vyššia dimenzia. No takže ešte raz vám všetkým držím palce a teším sa na budúce. Majte sa krásne, vaša Agáta.